Ja som si týmto svojím Abrahamovi nám pripravil malý darček v podobe tejto knihy, kde sú zobrazené fotografie a rôzne dokumenty historické hodnoty, ktoré sa uchovali po mojich rodičoch. Chcel by som, keď som sa narodil ja, tak moji súrodenci boli už vo veku dospelosti. Chcel by som im túto knihu aj podarovať, aby som im vyjadril aj určitú vďaku za to, že som sa cítil v ich prípadoch a niekoľkých prípadoch, ako by boli moji rodičia. Takže ja im potom túto knižku podarujem. Sú tam, hovorím, fotografie, ktoré sa uchovali vďaka našim rodičom a budem rád, keď úspešne budú listovať so svojimi deťmi a so svojimi vnukmi a budú nad tými fotografiami spomínať. Samozrejme, že chcel by som poďakovať aj mojej manželke za 28 rokov prežitých spoločného života, za tej krásne deti. Opakujem, ak ste nepočuli, za dve krásne deti, ktoré spolu vychovávame. Vám všetkým by som chcel poďakovať za vaše dary a môžem vás uistiť, že vždy mi budú pripomínať vás, moju milú rodinu a mojich milých priateľov. Bol by som rád, keby ste dneska zabudli na nejaké svoje starosti a trápenia, ktoré vás súžujú v osobnom živote a ktoré máme všetci, niekto viacej, niekto menej, aby sme sa skutočne zabavili, aby ste sa odosobnili od týchto problémov, aby sme si zajedli každému, čo chutí, aby sme si popili, pospomínali, porozprávali, zaspievali a zatancovali. Takže už mi zbýva len povedať, že dvíham pohár na prípitok, aby som si s vami všetkým pripil nielen na moje zdravie, ale aj na vaše zdravie. Spoločne. Svetli sa na ceste, spod vysokej hory, takí chlapci nosú prebrázá hory.
S vami sa rozlúčam, Bohu vás porúčam, šváre dievčatá. Ďakujem pekne.